Viete, ktoré hudobné nástroje tvoria symfonický orchester? Základná umelecká škola na Istrískej poňala odpoveď na túto otázku svojsky. Nakrúcajú v nej krátke filmy o hudobných nástrojoch a tak učia online svojich žiakov. Pustám toho koňa, že čo to spraví. Koňa chceš vidieť? Ten kôň, no. S tým, že ešte tie titulky potom sa opravili až od tej tretej časti nakoniec, lebo toto už som mal vypluté von. Ale porobil som tam aj fotky som dal chalanom nové. Pozeral som aj tie titulky. Takže to už potom vyzerá trošku lepšie, no. Čo narobíme? Aspoň sa nebudeme nudiť. Radi by sme tak postupne predstavili deťom hudobné nástroje, najmä tie, ktoré sa tu učia, ale pokiaľ to bude možné, tak radi predstavíme aj tie, ktoré sa treba u nás neučia, ale učia sa na inej zúške. Scenár sa asi tak tvorí vždy pred tou každou jednou epizódou. Jednotiaca línia je akurát predstaviť tie hudobné nástroje. Čo je vašou úlohou v tomto projekte? Tak ja primárne stojím za kamerou, ale ako aj pán riaditeľ hovoril, že ten scenár sa nejakým spôsobom nejak špeciálne nepíše a nepripravuje. O chvíľu sa jeden taký exemplár scenára našiel. Ste sa pýtali na scenár, no tak improvizovaný storyboard vyzerá asi takto. Máme len takto popísané scény a už naozaj ten zvyšok okolo toho, čo sa nabalí, tak to už je naozaj čistá improvizácia. Občas sa zapojím samozrejme aj do tých nejakých vecí, že čo by malo dobre vyzerať pred tou kamerou a s kolegami sa vždycky tak nejak poradíme na aj tvorbe toho obsahu, takže od prakticky námetov, nápadov až po tú finálnu technickú strihovú realizáciu. Zatiaľ sú na svete tri epizódy o violončele, husliach a zobcovej flaute, ktoré zverejnili na sociálnych sieťach pod profilom Umelci z Istrískej. Jedna vec je vytipovať si žiaka, alebo chceme, aby do toho boli aj deti zapojené, pokiaľ je to možné, takže vytipovať žiaka, ktorý predvedie ten nástroj. Potom je tu určitá centrálna postava z toho literárno-dramatického odboru, ten chlapec Šimi a kolega z literárno-dramatického, ale do niektorých vecí sú zapojení aj učitelia, treba s tým žiakom, ktorý predstavuje ten nástroj. Hlavného sprievodcu vybral kolega, pedagóg literárno-dramatického odboru Lukáš Jurko. Je to veľce šikovný chalanisko, hovoríme mu, nikto mu nepovie inak ako Šimi, volá sa Šimon Šima. Čo to je? To sú husle. Husle sú strunový sláčikový nástroj so štyrmi strunami, ladený v čistých kvintách G, D a E. V európskej klasickej hudbe má hlbokú tradíciu a veľa autorov ich využívalo v svojich dielach. Tak. Skadiaľ to vieš? Som to našiel na nete. Snažíme sa o to, aby sa tam možno dalo aj niečo také veselšie alebo žartovné, čo je spojené s tým nástrojom. Priznám sa, že zatiaľ ten taký prvý natáčací deň, počas ktorého sme stihli tie prvé tri epizódy, bol skôr taký opatrný, že uvidíme, že či nám to vôbec vyjde, čo z toho vôbec budeme vedieť vystrihať a vyskladať, ale s každou jednou epizódou, od prvej zatiaľ po tú len tretiu, sa to zlepšovalo bez ohľadu na to, že aký materiál už sme vôbec nabrali a natočili. Takže učíme sa našťastie rýchlo a odozva je zatiaľ pozitívna, takže snad to bude dobré do budúcna. No a na budúce sa aj my tešíme, ako vám predstavíme hlavných protagonistov. A nejaké informácie posúvať. Áno, že by sme aj s tým pánom Jurkom urobili, aj s tou hlavnou postavou. A že to tak